Dnes sa s vami podelím o jeden vynikajúci vyťahovací cvik, ktorý bude uvoľňovať trapézy. Vy viete veľmi dobre, ktoré sú to časti, kedy sú veľmi stuhnuté, hlavne pri dlhodobom sedení alebo pri nesprávnom sedení. No a keďže ja rada používam cviky 2 v 1, ja si popri tom budem posilňovať aj stehna. Vy nemusíte, môžete sedieť na obyčajnej stoličke, ale toto robím ja. Opriem sa o nejakú oporu, tentokrát o kuchynskú linku, tak, že simulujem, že sedím na stoličke, tým pádom sa mi posilňujú stehná a toto je ten cvik. Snažte sa, ešte medzi tým vám poviem, aby ste mali chrbticu úplne komplet pritlačenú k opore. Zodvihneme dlane, pretočíme, lakte sú vedľa tela a otvárame. Pokiaľ sa vám podarí palcami dotknúť sa opory, tak máte vo veľmi dobrom stave vaše kĺby, šlachy, teda celé ramena. Tak poďme hore, pretočiť a skúsiť sa dotknúť. A znova hore, pretočiť. Aj keď prejdete len tu, nič sa nedeje. A znova. A ešte. Hore, pretočiť dlane, lakte držíme pri tele, otvárame. A poďme ešte raz, môžete to urobiť 5, 10, 15 krát. A toto je test. Keď máte takto roztvorené ruky, chyťte si trapézy a zistíte, aké sú uvoľnené. Následne na to pomaličky, teda ja keďže som si precvičovala aj stehna, pôjdem hore. No a ja sa lúčim heslom Ostaňme zdraví.